Takže čaute ľudia, dneska si ideme tyhle schodíky zjet, ale ne z hora dole, ale z dola hore. Jo, tak ideme na to. Dobre, tak sme tu a ideme si to zjet. Jo. A jenom taká základná rada, nehovorím, že som nejaký tento profík, ale buďte vždycky takto hore a majte takto v strede pedále. To sa vám môžu oškreť. Tak, a teraz ide náš kamarát. Jo. Takže už jedeme na to. Jo lidi, keď by ste nevedeli, tak toto je Erik. Kámo, dobré. OK. No. Takže Robo teraz ide tieto schodíky, iba títo tu dvojkové, takým spôsobom, jak som ich skočil ja. Skočiť. Dúfam, že sa mi to podarí. Tak ideme na to. Ideme to skočiť. Jo, tak idem na to. Ani na. Píp, píp. Nič z toho. Idem znova ja. OK ľudia, takže prvá vec, čo to musíte robiť, musíte stáť a musíte mať mega veľký speed up. Skočiť predným kolesom. Takže takto to tako vyzerá. A toto by bolo všetko pre tento diel a